Mňa napadla taká téma, ktorou som sa zaoberala pár dní potom, ako sme prišli z Kentucky. Ako viete, štát Kentucky v USA je asi najpopulárnejší tým, že sú tam najväčšie dostihy v USA, Kentucky Derby. My sme samozrejme neboli v tom meste, kde sú tie derby, my sme tam išli kvôli nejakým iným aktivitám, ako kajakovanie v bani, čo bolo super. Ak ste to nevideli, pozrite si moje videjka. No a taktiež som si vymyslela, že poďme teda na koníky. A keďže už sme v Kentucky, nejdeme na dostihy, tak aspoň si poďme zajazdiť. No a išli sme zajazdiť a všetky dievčatá, teda kamoškina dcery, ja, moja staršia dcera sme šli. A moja najmladšia dcera nešla. A minulý rok, keď som bola na Slovensku, tiež sme išli jazdiť na kone a tiež moja mladšia dcera nešla. A celý čas som si myslela, teda ona aj to tvrdila, že sa bojí, čo je logické, tak nie každý má rád veľké zvieratá, nie každý rád jazdí na koni. Ale teraz sa mi po dlhom čase priznala, že ona sa nebojí, ona ľutuje tie koníky. Že ona má takú predstavu, že proste prečo by sme mali sadnúť na toho konia a chodiť s ním, že to není pre ňoho asi prirodzené a že ona to vlastne nechce robiť. No a potom som prišla domov z tej dovolenky. A pár dní na to som čítala Instagram a našla som článok, že v Central Parku v New Yorku zomrel jeden koník. Ak ste tam už boli, alebo určite poznáte Central Park z videí, tak viete, že sú tam tie záprahy koní a je to veľmi populárna aktivita v Central Parku. Prvý sa na takom záprahu, na takom koči. No a ja som vôbec netušila, že tam tieto koníky sú vlastne že sa vlastne o nich nestará, ako by malo. Majú tam predpísané, koľko hodín môžu vlastne pracovať, teda chodiť s tými ľuďmi, ťahať ten koč. A samozrejme to nie je dodržiavané a veľakrát tam tie koníky aj zomrú kvôli tomu, že sú prepracované. Tak ma tak napadlo urobiť takéto video a spýtať sa vás, že na ktorej strane vy ste, či si myslíte, že kôň je vlastne na to, aby sa na ňu jazdilo, aby pracoval, aby ťahal tie koče a vozil tých ľudí, alebo je to skôr to, že tie koníky by nemali byť takto využívané na prácu. Tak dajte mi vedieť, čo si o tom všetkom myslíte. Čaute. A chystám video o tejto našej celej dovolenke v Kentucky, takže určite onedlho si pozrite moje nové video na YouTube, kde bude celý vlog z našej Kentucky dovolenky. Krásny deň.